na celoplošné screeningové testovanie v Pezinku, ktoré sa bude konať v sobotu 23. a nedeľu 24. januára je pripravených 8 odberných miest. Testovať tu bude 12 odberných tímov v čase od 8. do 18. hodiny, pričom od 12. do 13. bude obedná prestávka. Prejdite si spolu s nami jednotlivé odberné miesta, aby ste vedeli, ako to bude na nich fungovať. Odberné miesto, denné centrum Grinava. Do odberného miesta v Grinave je vstup cez Materskú školu Orešie od Potoka. V aráli musíte prejsť popri celej škôlke a ísť až dozadu, kde sa nachádzajú dve okienka administrácie. Tu sa overí vaša registrácia. Následne idete po budovu k dverám denného centra k lekárovi, ktorý urobí samotný test. Na odbernom mieste nečakáte na výsledok, ale odchádzate. Východ je cez bránu denného centra. Odberné miesto Športová hala SOS Komenského ulica. Odberným miestom v interiéri je Športová hala SOS na Komenského ulici, do ktorej sa vchádza z bočnej strany. Hneď pri vstupe budú administratívni pracovníci, ktorí preveria vašu registráciu v systéme. Nasleduje odber vzorky lekárom. Po otestovaní môžete halu s kľudom opustiť. Vychádza sa dverami, ktoré smerujú k meskej plavárni. Odberné miesto Fándliho. Základná škola Fandliho bude taktiež jedným z odberných miest v Pezinku. Vstup na testovanie je pri družine. Idete cez celý vnútorný areál školy, ktorý je vyznačený páskami a zábradlím. Vstupujete do prvých dverí, cez ktoré sa dostávate do telocvične. Na začiatku je administratívny pracovník, ktorý zuraduje všetko potrebné. Po vyzvaní prejdete k odbernému miestu, kde vám lekár urobí výter a testovanie je ukončené. Odchádzate domov druhými dverami. Z arálu školy vidíte opäť po vyznačenej trase. Odberné miesto, futbalový štadión PSC. Odberné miesto na futbalovom štadióne PSC je novinkou. Vstupujete cez hlavnú bránu od parkoviska. Idete k prvým okienkam, kde vám vybavia všetky administratívne veci. Následuje výter z nosa lekárom, ktorý bude realizovaný taktiež vonku pri dverách. Po výtere nečakáte na výsledok, ale môžete opustiť odberné miesto. Východom je druhá brána, ktorou vidíte z areálu futbalového štadiona opäť na parkovisko. Odberné miesto, denné centrum Hrnčiarska. Odberné miesto v denom centre na Hrnčiarskej ulici bude fungovať následovne. Úvodná administrácia sa bude robiť cez okná z ulice. Následne vodíte do vnútra denného centra, kde vám cez okienko urobí lekár výter z nosa. Na výsledok nečakáte. Východ je cez bránu, ktorou ste aj prišli, avšak z druhej strany. Odberné miesto, Pezínske kultúrne centrum. Na odberné miesto do Pezínskeho kultúrneho centra sa vchádza z Farskej ulice z bočného vchodu, ktorý je zreteľne označený. Po vstupe do budovy idete k administratívnemu pracovníkovi, ktorý preverí vašu registráciu. Nasleduje testovanie, odber vzorky lekárom. Po odbere nečakáte, ale i hneď odchádzate z budovy von. Odberné miesto zoš Jána Kupeckého. Odberné miesto na základnej škole Kupeckého je v telocvični, do ktorej sa vchádza z boku od potoka Saulák. Do budovy vodíte vchodom, ktorý je pri multifunkčnom ihrisku. Chodbou sa dostanete do odberovej miestnosti. Pri vstupe je hneď urobená potrebná administrácia. Postupujete ďalej na samotné testovanie realizované lekárom. Odberné miesto po teste i hneď opúšťate, vychádzate cez malú rozcvičovňu von z budovy školy a následne z celého areálu. Odberné miesto zoš na Bielenisku. Testovanie na základnej škole Bielenisko sa bude taktiež realizovať vo vnútorných priestoroch. Na odberné miesto sa vchádza z bočnej strany školy. Idete popri multifunkčnom ihrisku. Prejsť musíte až do vnútro bloku školy. Vôjdete do budovy. Nasleduje registrácia. Po nej pristupujete k lekárovi, ktorý vám urobí výter z nosa. Po testovaní odchádzate. Výsledok vám príde v sms ako aj v e maili v prípade, že budete na odberných miestach stať v rade, môžete využiť v aplikácii, cez ktorú ste sa registrovali, tlačítko Som v rade. Pomôžete ostatným zistiť čas strávený v rade pred testovaním prostredníctvom aplikácie covid.pezinok.sk môžete zistiť aj výsledok svojho testu po zadaní 9 miestneho kódu z registrácie a posledných 4 číslic z rodného čísla